Popri športovaní v športových organizáciách poskytuje príležitosti k rekreačnému športovaniu aj oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu. V spolupráci so športovými klubmi sa tak v Žarnovici hrali alebo aj hrajú mestské ligové súťaže v kolkoch, v stolnom tenise, ale hral sa aj minifutbal a tenis. V roku 2008 k týmto súťažiam dlhodobejšieho charakteru pribudlo organizovanie jednorázových zápolení medzi jednotlivými volebnými obvodmi. Ako prvé sa pred 14 rokmi hrali kolky a potom stolný tenis. Repríza stolnotenisovej súťaže sa uskutočnila 23. apríla 2010 a televízia Panoráma ju zaznamenala. V roku 2008 sa do prvého stolnotenisového turnaja medzi žarnovskými volebnými obvodmi zapojil slušný počet 25 hráčov. Po takmer roku a pol v apríli 2010 bol na programe druhý ročník. Pôvodne sa doň prihlásilo len 12 hráčov a hráčok. Po dodatočnom prehováraní sa do priestorov športového klubu Žarnovica v mestskom športovom areáli dostavilo 17 hráčov a hráčok z 5 volebných obvodov. Boli medzi nimi aj vedúci, referentky a upratovačka usporiadateľského oddelenia Mestského úradu. Zápasy sa hrali na 3 víťazné sety. 8 mužov hralo systémom každý s každým, 9 žien
najprv v dvoch základných skupinách a potom v skupinách o umiestnenie. Výsledky vyhlásil vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu inžinier Jozef Piecka. Ceny prítomným medailistom odovzdal primátor Kamil Danko. Víťazným volebným obvodom sa stala Žarnovická huta, za ktorú hrali 4 hráči, po dvaja v oboch kategóriách. Pohár pre víťazný obvod prevzal nestor stolného tenisu zo Žarnovickej huty Ján Jančuk. Ďalšie poradenie, nebudem hovoriť. Praktička, ktorá potiežia.
Peter Izák z volebného obvodu číslo 1. Ďakujem.